To sedím tak každý hodin. To 8 Pavlova. Mi nenapadají. Jesi! Ještě nedorátali. Ideme do rátače. 108. 108? Asi. 108 domov. 109 bruskyní kopal na genitáliách. Hej, co vás bude 7? 110. A ja len sám jeden. Tými nohami. Nebojím sa. Ideme do lesa? Ideme do lesa, jahody, traste sa. Je vás tu celý live, chceme vás všetky zjesť. Nie, počkajte. Natáčaš? Wow. To si jaká spravila. Davida! Davida! Plášime medvede! Tie iné. Co si spravila? Máte taký svinín krok. Počkej, ona už má tú hudbu tu. Ja, keď už boda nožom. No to prečo nechce hrať? Máš to dojebané. Aha. To je jaké psycho. To je hrozné.